Mám v šatníku príliš veľa oblečenia a zjavne ma oblečenie stresuje, preto dnes budeme nekompromisní a ideme ho vytriediť. Random 5 kúskov, ktoré som na sebe nemala roky, možno som ich nemala na sebe nikdy, vytiahneme, pozrieme, čo sedí môže ostať, čo nesedí musí ísť bye bye. Budete mi svedkom? Let's go. Ja fakt, že neverím, že som sa do nich navliekla. Dámy a páni, máme tu nádherné vintage originál šaty z 50. rokov z Ameriky. Aj keď sa nevyznáte, keď sa na ne pozriete, to vidíte, že toto nie je československý štýl šat. Československá žena nenosila takéto šaty. Môj skromný názor sú z Ameriky. Prišli mi pod ruky asi pred 2-3 rokmi. Ja som svoju časť urobila. Ja som ich zrekonštruovala, ja som ich vyčistila, ja som ich opravila a položila do zásuvky a už som sa ich bála aj dotknúť. A v tej zásuvke ležali až dodnes. Nečakala som absolútne, že je možno, že sa do nich zmestím, pretože nie sú moje číslo. A viem, že sme povedali, že to, čo sa zmestím, môže ostať, ale asi tak či tak sa rozhodnem ich posunúť ďalej, pretože mám pocit, že keby som v nich niekam išla, že by asi explodovali na mne. A to by nebolo dobré, pretože v tom prípade by z nich už nikto nemal nič a tento kúsok by bol zničený. Takže hovorím bye. Normálne neverím, máme tu druhý model z 50. rokov, do ktorého som sa tiež zapla. Nechápem. Tento model má dokonca svoju vlastnú story. Nikdy si nekupujem veci na nejakú špeciálnu príležitosť, pretože mám plné skrine. To znamená, že keď ich otvoríte, vždycky tam niečo nájdete. Ale asi tak pred 2 rokmi som bola pozvaná na hollywoodskú party a keď som uvidela tieto v jednom vintage shope v Bratislave, tak som si povedala, že sú perfektné. Mala som ešte víziu, tuto príde taká brošňa, Old Hollywood, perfektné. 3-krát som sa tam vrátila. Neustále si ich skúšala, pretože keď idete na party, vy musíte v tých šatách vedieť aj jesť, aj tancovať, aj vydržať, aj dýchať, aj sedieť. To znamená, že musia sedieť. Sedeli. Kúpila som ich, prišla s nimi domov a vôbec ich nezapla. Dodnes nechápem, čo sa tam stalo, pretože medzičasom som nejedla. Ale odvtedy teda ležali v skrini až dodnes. Som veľmi prekvapená, že som ich zapla, ale rozlúčim sa s nimi z toho dôvodu, pretože už v mojej hlave je zafixované, že sú tesné a že mi nesedia. To znamená, že nemyslím, že po nich ešte niekedy siahnem. Bye.